to je 12. ročník. Všetko sme už videli, všetko tu už bolo. No čo už len také by som mohol vidieť, čo som ešte nevidel? Wow! No toto! Dýchberúce vystúpenia. Tohle som opravdu nikdy nevidel. Rozohnia porotu aj divákov. Wow! A myslím, že teraz som už videl úplne všetko. Česko-Slovensko má talent. V stredu o 20:40 na Jojke.